Začiatkom mája sa prebúdzajú čierne orechy. V tomto čase sa zbierajú výhonky a mladé vetvičky na výrobu tintúr. Hneď po vyrašení lístkov začínajú stromy kvitnúť. Je to asi 14 dní po vlaskom orechu. Z toho dôvodu tento orech lepšie znáša jarné mrazy, lebo už je predpoklad, že v tom čase už nie sú. Tu vidíme samčie kvety, ktoré sú na jednom strome samčie aj samičie. Samčie kvety vyrastajú na vrcholoch vlaňajších výhonkov a sú to jahniady dlhé až 15 cm. Vyrastajú súčasne s listami a majú do 30 tyčiniek s červenkastými prašníkmi. Objavujú sa v strapcoch alebo jednotlivo. Samičie kvety sú v dvojitom a trojitom zoskupení na koncoch nových výhonkov. Zriedkavo aj v strapcoch vo väčšom množstve. Objavujú sa na kratších letorastoch zhruba po 5. a 7. liste. Výhonky, ktoré sú bujnejšie a sú kostrové, nekvitnú. Bujnejšie rastúci strom má menšiu úrodu orechov. Orech čierny je samoopelivý, ale nakoľko sa samčie a samičie kvety neobjavujú naraz, je dobré mať viac variantov. Tu vidíme mladý rodiaci strom, ktorý má nasadené množstvo orechov. Vidieť, že sú to väčšinou v trojitom zoskupení. Začiatkom júla oberáme zelené orechy, ktoré potom spracúvame na pálenku, zavereniny, tintúru, kandizované ovocie a iné výrobky, ktoré sa robia zo zelených orechov. Oberanie je náročné, nakoľko sa plody nachádzajú vo veľkej výške. Nabrať potrebné množstvo orechov je niekedy veľmi ťažká práca. Používame výsuvný rebrík alebo oberač na orechy, ktorými odrežeme časť halúsky, z ktorých potom oberieme plody. Plody musia byť mäkké, aby sa dali prepichnúť ihlou a ľahko rozrezať. Keď orechy dozrejú, padajú, po prípade ich pozrážame a zbierame ich ručne štvornožky alebo zberačom padaného ovocia. Popadané ovocie pozbierané dávame na jedno miesto, buď do paliet, do vriec a ďalej ich spracujeme, čiže očistíme alebo sušíme v šupke.